Tak ako sa cítiš? Dobrá. Pozri, naša mamička. Naša mamička. Sadaj. Na kreslo. Takže, vítam vás v ďalšom videu a dneska som tu aj s mojou sestričkou. Presne tak. Ktorá sa práve začala hrať Minecraft na tablete. Tak ako sa cítiš? Dobrá. Áno. Uzi Dorman sa volá z nejakého dôvodu. Iba Uzi. Ty sa voláš N. Áno, ja sa volám N. Sme tu cosplayovali. Dobre, každopádne užite si toto video a dáte odber. Som trochu nachlanutá, takže budem trochu kašľať. Ale to vôbec nie je problém. Áno, počkaj, daj ti ten ďalšiu taburetku. Ak teda ešte mám nejakú. Mám kreslo. Sadaj. Na kreslo. Dobre, tam máš. Čo by si chcela ty robiť? Ja ti dávam voľnú príležitosť sa vyjadriť. Čo by si chcela robiť? Zbierať peniaze a získavať truhlice. To by som chcela robiť. Sme našli nový glitch. To je dobré. Takto? Sem. Čakaj. Treba ísť. Kam? Tu je taká diera. A teraz, keď natáčam, tak to nejde. Ja som pod domom. Tu vyzerá ako veľká garáž. My God. No, chce niečo povedať, myslím, že? Potrebuješ niečo? Počkaj, prečo sa mi... Ježiš, dec, áno, myslím. Ahoj, Luna. Luna? Luna, potrebuješ niečo, alebo... Ja neviem. Prečo si otvoril? Ježiši Kriste. Nás ochraňuje. To je naša alfa. Pozri, naša mamička. Naša mamička. To je naša mamička. Nepúšťaj ma. Nepúšťaj ma, prosím. Aj mňa volá My Cubes.